Babka. Akcia. Neháňte ľud môj a neháňte Ľubomíra Karenoviča, ktorý síce koňový zub nevytrhne, ale za to vyrobí z takejto trúbky takýto zvonec. Také tie idealizujúce predstavy, že to je strašná romantika a ten ako ten pot, že si utriete, tak to je len vo filmoch. To nie je len vo filmoch, pot si utierate, ale romantika to nie je. To je fenomén pre druhých. Marekovač, je to denný chlebák. Žiaden fenomén. Pravda, že kedy si kováč, keď bolo treba vytrhnúť zub, tak aj to zvládol? Tak trhali zviera tam prevážne. Koňom a tak. Vy ste to robili takéto niečo? Ja v živote preboha. Ale vy tu máte také rôzne nástroje, ktoré by sa dali v mučiarni použiť, takže kováči boli aj tí, čo... Je to čosi medzi herňou a mučiarňou, hej. Kováč bol taká podľa mňa podstatná osoba, kedy si v tom spoločenstve. Čo všetko vlastne mal na starosti kovač? O čo všetko sa staral? Tak v prvom rade sa staral to, že kul kone, hej. To bola jeho prvotná tá. Mm-hmm. Potom všetko poľnohospodárske nárade, to z jary to praskali kováči normálne. Mm-hmm. Každý gazda si spomenul v marci, že treba pluhy porobiť. Vtedy mali vrchol sezóny kováči. Mali vrchol sezóny, no to bolo úplne... To je aj dneska o daňových priznaniach, to je to isté. To bola taká špica, no potom sa staral o zvieratá, ako celkové. Mm-hmm. My som povedal, že mali blízko k tej zverolekári, ne? Tak jak ste hovorili, že trhanie zubov. Ešte aj iné operácie? Či čo? Tak ja neviem, myslím, že kováči robili také tie, keď bolo treba krave pichnúť do toho brucha, vypustiť, že sa vzdulá tak, lebo oni mali zväčšie tieto nástroje povyrábané. Aha. Takže on bol tak z polovice zverolekár ten kováč. Nemal do záprahu kravu, tak musel, teda nemal konia tak, ako ten voz ťahla krava. Mhm. Tak sa kula krava normálne, sa robilo. Kravské podkovy, oni boli dvojdielne. To sú také, to sú veci, ktoré sa dneska málo vedia. Teraz vyrábame zvonec taký, ako máte práve v ruke. No, tento. A budeme robiť túto časť, ako samotné to telo toho zvonca. A treba najprv naraziť a neskôr rozkuť, aby sme získali nejaké akustické vlastnosti. Môžete nám ukázať, ako to vyzerá na začiatku? Na začiatku máme normálnu štandardnú trúbku, hrubostenú. Trúbka sa nahreje, narazí, rozkuje. Čím získa správne akustické vlastnosti, potom sa párkrát osadí, zavrie sa dovnútra srdca a malo by to byť hotové. Srdiečko do toho zvončeku vyrábame. Čiže teraz prebieha akustická skúška, je to už v poriadku? Tak, tak, akustická skúška, jak hovoríte, presne. A vy, to je len tak podľa ucha, že či má pekný zvuk, alebo aj nejaká miera tam je? Ten zvuk už sa moc nezmení tou poslednou operáciou, už v podstate bude zvoniť takto, ako zvoní.